Drahí moji milí, vítam vás v tomto novom roku 2026 a verím, že ste do ňoho vstúpili do tohto roka s novou nádejou, s novými možnosťami, s novými predsavzatiami, želaniami a že, ako sa hovorí, tie prvé dni v novom roku vždy tá nádej, to predsavzatie, tá chuť, ten entuziasmus je najväčší. Ako si udržať tento stav konzistentne, ako si udržať tento stav tohto nadšenia, o tom si budeme rozprávať 19. januára v pondelok o 17. hodine u nás v centre Liečivá cesta. Verím, že ak prídete a budete počuť a vnímať a zažívať tie informácie takou formou, v takých uhloch pohľadov, a v rámci môjho názorového rozpoloženia, akým spôsobom ja vidím, cítim, vnímam veci, ako ich ja robím, ako vychádzajú, akým spôsobom mi pomáhajú na mojej ceste a mohli by tým pádom pomôcť aj vám. Budem hovoriť aj o nových veciach, ktoré som ešte len začal aplikovať do praxe a do svojho života a niektoré už aj priniesli svoje výsledky. Veľmi rád sa s vami porozprávam a podiskutujem. Takto na začiatok roka. Verím, že nám to prinesie všetkým, nielen mne, aj vám, nám všetkým. To, čo to má priniesť. Nielen ten entuziasmus, nielen tú radosť, nielen ten dopamín z toho, že je nový rok, že je to super, že je to skvelé. Je to super a môže to byť takéto skvelé a super počas celého roka. Akým spôsobom to dosiahnuť, je určitá konzistentnosť, ako som spomenul, určitá disciplinovanosť. Poznať a vedieť, aké kroky je potrebné uskutočniť a urobiť na svojej ceste svojim životom. Keď si zoberieme akýkoľvek váš sen, váš cieľ, vaše predsavzatie, to, čo chcete dosiahnuť, je ako keď ste na lodi a vyplávali ste loďou a želáte si dostať sa z bodu A do bodu B, to znamená do svojho cieľa. Máte kompas, máte svojho kapitána, máte svojich ľudí, ktorí sú okolo vás, ktorí vám pomáhajú na vašej ceste. Ak máte tých správnych, ak robíte správne kroky, správne rozhodnutia, neschádzate z kurzu, ako sa hovorí, do svojho cieľa určite dôjdete. No, samozrejme, že je to tak, že niektoré lode tam dôjdu skôr a niektoré neskôr. Ale to nie je až také podstatné. Podstatné je to, aby sme ako ľudia nerobili veci, dalo by sa povedať spôsobom jeden krok dopredu, dva kroky dozadu. Aby sme nerobili veci spôsobom, že neustále začíname odznova. Aby sme robili veci, ktoré majú svoj progres, majú svoju postupnosť, majú svoj nárast a na ktorých rastiete aj vy a tým, že rastiete vy, rastie aj všetko to, čo vy v tom živote potrebujete mať. Samozrejme, úplne inak fungujú ženy a úplne inak fungujú muži. Úplne inak fungujú naše deti. Úplne inak fungujú mladí ľudia, mladší ľudia, ináč fungujú ľudia v zrelom veku a ináč fungujú ľudia, ktorí už sú na sklonku svojho života. Každý z nás, a to je jedno v akom veku sa nachádzame, máme tu šancu a máme tu schopnosť, máme tie danosti posunúť svoj život o kúsok bližšie k tým cieľom, ktoré ste si zadefinovali, ktoré ste si zaželali. Mať sa o kúsok lepšie, cítiť sa lepšie, byť zdravší, byť šťastnejší, byť bohatší. Dá sa to, je tu tá možnosť. Samozrejme, zóna disponibility, ktorú máme okolo seba, je u každého iná. Spôsob, akým fungujeme, je u každého iný. Niekomu tie veci, ktoré robí, fungujú a tak ich duplikuje a pracuje ďalej na sebe a pracuje na tej duplikácii a veci mu fungujú a dosahuje tie výsledky, ktoré potrebuje. Ak vie, že nie všetko trvá večne, tak pracuje na seba osobnostne, znalostne, skúsenosťami, uvedomeniami a dopracúváva sa k novým možnostiam, ktoré takisto duplikuje a posúva ich dopredu. Raz som sa rozprával
s jedným pánom, ktorý mi povedal, že za celý minulý rok, čo robil a ako robil, tak mu to skôr nevychádzalo, ako vychádzalo. Keď mi v závere rozhovoru povedal, koľko zarobil počas roka, čo mu vyšlo, kam sa posunul, tak to boli ako keby dva príbehy. Jeden príbeh toho, ako to vnímal celý ten rok, a druhý príbeh toho, že tým, že sa držal disciplinovane, konzistentne svojej cesty, neschádzal z cesty, udržal si ten kurz a chcel sa dopracovať do cieľa, tak do mnohých tých cieľov, ktoré mal nastavené, sa k ním dopracoval. To, že sa k niektorým cieľom ešte nedopracoval, neznamená, že je to neúspech. Mnohí z nás fungujeme takým spôsobom, že urobíme nejaký krok, rozhodneme sa pre nejakú činnosť a keď nám nefunguje, tak s ňou prestaneme a hľadáme novú činnosť. A tak stále dokola. Alebo si nájdeme prácu, fungujeme v tej práci, máme nejaké zamestnanie. V tomto prípade bude úplne jedno, či sa vám tá práca páči alebo nepáči, či je OK alebo nie je OK. Ale zároveň, ak splňa tie parametre, ktoré vy potrebujete, to znamená, že máte určitý obnos financií na to, aby ste si zaplatili náklady a zaplatili život počas toho mesiaca alebo počas roka a funguje vám to takýmto spôsobom. Ak máte nejaké sny a máte nejaké želania a chcete sa posunúť dopredu, je to správne. Ak nemáte sny a nemáte želania, bolo by dobré porozmýšľať nad tým, akým spôsobom inak chcete fungovať. Lebo my nie sme nejaký trend, my ako ľudia nie sme nejaký marketingový pútač alebo nejaká marketingová kampaň. Každý z nás fungujeme nejakým iným spôsobom. Čiže ak niekto súhlasí so svojou situáciou vo svojom živote, súhlasí s podmienkami, ktoré mu život poskytuje, súhlasí s tým, akú má prácu, akého má partnera, partnerku, akých má kamarátov, ako funguje, tak je to v poriadku. V poriadku to nie je až vtedy, keď to nefunguje a zotrvávame v tom. Potrebujeme nastúpiť určitú zmenu. To neznamená, že musíme odísť z práce, alebo odísť od partnera, alebo pustiť našich kamarátov, alebo pustiť situácie a udalosti, v ktorých fungujeme. To znamená, že potrebujeme na sebe popracovať tak, aby sme sa v prvom rade zmenili tak a natoľko, aby sme sa cítili v tej danej situácii lepšie. Ak sme všetko urobili preto, aby sme sa cítili lepšie a nepodarilo sa nám to, a ten protiajšok sa nemení, to znamená tá práca, to zamestnanie, ten partner, partnerka, tí kamaráti, tie situácie, tie udalosti, a stále sa nám nepáčia a stále niečo nefunguje a stále niečo nie je v poriadku, tak je potrebné vystúpiť z tých situácií, samozrejme. Nič nie je jednoliaté a nič nie je také, že akože tak, keď to nefunguje, tak z toho vystupujem. Tak toto nefunguje. Na to sú v podstate dobré rozhovory, dobré konzultácie a dobré terapie, pri ktorých môžeme spoločne prichádzať na to, aká cesta, aké rozhodovania, aké kroky by boli lepšie urobiť a uskutočniť preto, aby ste dosiahli ten výsledok, ktorý potrebujete. Ak my ten základ v tom živote vieme zvládať, že máme veľmi dobrý vzťah sami so sebou, máme veľmi dobrý vzťah so svojou partnerkou, partnerom, máme veľmi dobré vzťahy na pracovisku, v zamestnaní alebo v podnikaní, v ktorom sa nachádzate a v ktorom fungujete, tak je veľká pravdepodobnosť, že aj tie sny a tie predsavzatia a to, čo si želáte do svojho života, si budete vedieť náplňať. Lebo dokážete zvládať rôzne situácie, dokážete dobre na nich reagovať a dávať do svojho života to, čo tam má byť. Že tam dávate rovnováhu. Že nám nevyskakuje nejaká veľmi emócia,
emócie, ego, že nie sme veľmi hádaví, alebo neútočíme, alebo dokážeme vypočuť človeka, alebo dokážeme robiť veci, ktoré robia dobre aj nám a robia dobre aj ostatným a neschádzame zo svojej sebaúcty, sebahodnoty a sebalásky. To znamená, že je to v rovnováhe. Akým spôsobom dosahovať ten výsledok? Chce to určitú prácu na sebe, chce to určitý čas, kým sa to rozvinie, kým sa to dostane do tej polohy, ktorú potrebujete. Na to, aby sme narastli, aby sme získali pocit, že chceme viac od svojho života, v prvom rade potrebujeme vedieť, kde sa nachádzame a čo sa nám páči, čo sa nám nepáči, čo funguje, čo nefunguje a akým spôsobom to, dajme tomu, začať meniť. Ja osobne si myslím, to je len môj názor, že každý z nás by sme sa mali posúvať dopredu. Opäť zopakujem, nie formou trendu alebo marketingu nejakého, nie sme, ako som spomenul, žiaden reklamný pútač, žiadna reklama, sme bytosť, sme človek, ktorý sa snaží v tom živote dosahovať to, čo potrebuje. To, aby dosiahol to, čo potrebuje mať určité znalosti, určité skúsenosti a určité uvedomenie, na základe ktorých stavia a pokračuje ďalej. Zároveň potrebuje byť konzistentný, disciplinovaný, potrebuje to určitú pravidelnosť a neustupovať vlastne z kurzu. Uvediem príklad, sadnete do vláku z Košic do Bratislavy a váš cieľ je Bratislava. Akékoľvek problémy nastanú na ceste z Košic do Bratislavy, vždy ich zvládnete a nakoniec sa do tej Bratislavy dostanete. Nerozmýšľate nad tým, že možno v Ružomberku zmením smer, alebo vystúpim, alebo nejakým spôsobom v polovici cesty sa rozhodnem, že sa vrátim späť. Áno, ak na to sú nejaké veľmi vážne dôvody, tak áno. Zároveň ako príklad, že keď máme svoj cieľ a vieme, že sa môžu udiať nejaké situácie a vieme, že nič nie je ľahké, a keby to bolo ľahké, vieme, že potrebujeme určité veci ustáť, vieme, že aj zlé veci vedia priniesť dobré, aj dobré veci vedia priniesť dobré veci. To znamená, že niekedy sa k určitým situáciám dostaneme cez tie zlé situácie a my sa vyhneme tým zlým situáciám, lebo sa im chceme vyhnúť, lebo sa nám nepáčia a práve tie by nám priniesli to, čo si želáme. Nehovorím, že to je vždy a za každým, ale veľakrát sa to takto deje. Učíme sa vedieť cítiť, vnímať a chápať seba samých, ako reagujeme sami na seba, ako reagujeme na situácie, ktoré zažívame a ktoré chceme zažívať. Čiže ak chceme v živote dosiahnuť viac, potrebujeme, ako sa familiárne hovorí, urobiť preto viac, alebo urobiť preto niečo, čo sme ešte neurobili. Je to podobné ako s liečiteľstvom a liečeniami, že aké by to bolo úžasné, keby človek prišiel poprvýkrát na sedenie, na stretnutie, na konzultáciu a my sme mu robili terapiu, robili sme mu liečenie a on odchádza úplne uzdravený. To by bolo geniálne, bolo by to super. A práve preto som pomenoval svoje centrum Liečivá cesta, lebo je to cesta. Cesta životom, cesta uzdravením, cesta progresu, postupu, posunu dopredu na tej ceste. Nie je dôležitý výsledok, ale dôležité je to, kým sa staneme na tej ceste. A to je to na to najúžasnejšie. Tak vás týmto ešte raz pozývam na seminár Otvorenie cesty 2026 u nás v centre Liečivá cesta, Bočná 10 v Košiciach. V popisku videa budete mať našu webovú stránku alebo kontakt, ako nás budete kontaktovať a prihlásiť sa, zaregistrovať sa na takýto seminár. Príspevok nie je veľký, 15 €, verím, že je to v pohode. Teším sa na vás, želám vám všetko dobré v tomto novom roku a keď chcete počuť informácie, ktoré vás dokážu naštartovať a posunúť dopredu, tak príďte 19.1. o 17. hodine do nášho centra Liečivá cesta zažiť to otvorenie cesty.
pre tento rok. Všetko dobré vám želám, no a majte sa mi krásne. Ja to natáčam, keď je na druhý deň Sviatok troch kráľov, takže